Dominik stál. Pokiaľ opadáva fasáda, postavia, ale žene dajú fleky vybavené. Cenný paprstý dom. Tuto bola. Ja som myslel, že za... Dobrú chuť, priatelia. Mila Ceterová. Lea Chceme si pozrieť Koloseum. Nie, teraz nepočí. Konečne. Tak má pachni. Naopak. Kde sa ďahne severný breh? To nám asi nepomôže. Jeste. Koloseo, tak sa to aj volá. Koloseo musíme ísť na Bčko. A my sme rozmýšľali, nie? Či tu nepôjdeme? Nie, tam. Mončík, že tu nepôjdeme. A môžeme ísť aj tu, na Giovanni, či jak sa to volá? San Giovanni. Ale neviem, či my sme na tom, kde Ale sa to je na Ačku. A my sme vstúpili. My sme takže z Ačko. Ale vieme ísť na Ačko, nie? Hej, však my sme tu, presne, Dobre. nemáš palec. Na A ideme na San Giovanni. Giovanni. Je tam? Taký. Dodo, ty si teraz každý San Giovanni. San Giovanni. A zrob sa ten. Jadná Buda, nie? To má kubiky, Marek, odhad. Kiel pali to tej malty tu museli. A veď poďte do toho parku, nie? Nemám nič napozerané, iba ti aj fotov také fotky, ale nikdy nič nepoďal. Reálna bytovka, počúvaj. Lepidlo, Trošku to ešte mám, tu chyby nejaké, ale znáš, keď sú také kocky, sú také džurky, také... Tie projekty musia byť obrovské, však aj to musí byť takže zachované určite projekty potom. Neviem. A čo myslíš, že on tak prišiel a začali spávať? Tá by som povedal, že hej. Cheers, man. Enjoy your drink. Môžem to vidieť do Mareka? Nie. A to také pekné sa berie, vieš. Ako tam ani sa nepozeraš, to také vidíš. Tam sa nepozeraš do sa tam. To je iba také, akože skrytá kamera, no. A drink je tá debata strašná. Zimno tam je fest. Ale zim fest. Keď Dodo povieš, že je zima, tak už je asi naozaj zima. Mne sa to páči, bo... Je spoločný. Tak tu môžeme v strede ostať. No veď pohnite malé nohy. Mám náš kúry. Kedy to? Tade, to strihneme. No, aj okuliare mohla zobrať. Ona je. Je to ona? Nože nie. Kúkaj, ja. Vozidla idú po ceste. Bežíme? Ide taký, ona. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i tuoi artisti, con troppa America sui manifesti,
con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne, sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano, lasciatemi cantare perché ne sono fiero. Co byś rád? Pomôžem ti. Pána kameramana, to môžeme aj pána kameramana. Si tam máte také... Disco, party, hey, Jablčko za euro na kameru ide. Deň číslo 2. Jablčko Nášho za výletu. paráda. Monika, čo na to hovoríš? Výborné. Golden Drish. Fruity Rossi Nela. Spoznávame krásy starovekého... Rimavskej soboty. Starovekej rimavskej soboty centrum. Ja už kríže bolia. Kríže bolia nevyspatý, ale všetko len začína. Postupujeme stavovným krokom. Deň čo deň spoznáme nové časti mesta. Fajne nám budú bieh. Un italiano vero. Buongiorno Italia che non si spaventa, con la crema da barba la menta, con un vestito gessato sul blu e l'amo viola la domenica in TV. Tá scéna bola Namalovaná. okolo roku 705 až 707 našho letu. Ale čo si blátom? Tintoria, una 600 giù di carrozzeria. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano, lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano vero. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano. Ale... Mistro? Cheers. Hey, mate. Cheers to you. Dáme si aj bucket jelly. Ale to tak, teraz som sa napol, tak to schutí a... Kto mi tu vzťahuje, no? Začujeme také dievča, kučera majú malé a... Yes? No, čo ty je debil? Čísla išli písať. Však jasné, keď tam mám na čísla, heslo. Však ty máš pinkon, nie No heslo. však hej, pinkon mám. Kto to je? Môj brat, chápeš, čo má technickú školu tiež. Na to, že nech sa mu smejeme. Tupec. A zase to zatáča, ale to je jedno. Tak vypnú. Radio, napíšeme to Marek, stali
Talianska. Dobrý večer, tu je Dodo a Marek. Prosím ťa, zahraj nám obytovňu nejakú taliansku vypaľovačku. Sme to partia na týždňovke v Ríme. Obkladáme kúpeľky od rána do večera. Si ideme s Fifami rádiom. Pozdrav, prosím ťa kolegov z druhej partie Andreja a Sama. Nech im to tiež ide od ruky. Ďakujem veľmi pekne. Takže chlapci moji, ja vás pozdravím do Talianska a posielam Agatino Romero featuring Toto Cutugno a El Italiano. Tak bachtalečko, chlapci moji. To Cutugno, chlapci moji, nech sa vám darí v tom Taliansku a ideme pozdravať teda všetkých tých... Pripravíme si dneska tradičný taliansky des. Poďme na to. Vyberáme si taniery. To nejaký sopel pri... Nesranduj, aba. Ešte raz. Oveľa lepšie. No, to je fajn. Keď príde to tá Angela z recepcie, to budeme mať. It's forbidden. Vyberáme od desetne stažky. Akurát na to. Ježiš, to je jak do masla, jak... Ešte koláč upečený, nakrájený. Tak, s tým koláčom do trúby upečieme ho, nech sa vám páči. Plný kotol. Koláčik sa nám pečie, pekne nám zreje, počkáme si hodinu 30. Náš koláčik už je maličky hotový. Môžeme servírovať. Marek, keď pal z toho ruci, to je v poriadku? Krásne nadýchaný. Mekučký koláčik nadýchaný. Ak by som to mal povedať ako ty, chutí ako bebe blúdy. Dámy a páni, zamerieme na Dodovú ričku. Mokré ako vždy. Samozrejme, nebol by to Dodo, keby sa neoprel o niečo špeciálne. Oprel? Sme pri monumentu Emanuel, teda Emanuele Samo. Toto tu má 2000 koní, to čerpadlo. Koľko to má To koní? čerpadlo má 2000 koní tam hore. To je v ňom. Ty vole, môžeme ísť. Pokračujeme blízko, ako by som to nazval, steny Metro C, La Storia Contruise Futuro. Tieto budovy sú známe z provensalského obdobia. Týchto mladých ľudí samozrejme poznám. Aká v ďalke sme tu. Je to nádherná budova Emanuel Classico, ale myslíš, že zná perfekt? Netuší. Ačko, Bčko? Marek, ja som starý gitarista, Marek.
väčšina pokoja. Čo si dal? Everybody, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mika. Happy birthday to you. Potiskaj, potiskaj. Dobré ránko, fanúšikovia. Čekuj tú frízu. Prajeme vám dobré ránko po prehýrenej noci. Marek je biedný. Ťažko sa hľadajú slova po takomto niečom. Nazval by som to veľmi dobrým večerom. Zrobíme si takú rekapituláciu. Marek zrobil pekné gesto. Začalo to nevinným nákupom v objednáku. Kúpili sme ekvivalent vodky Classic, ale to bolo citrónka Classic. Bola to v podstate voda s citrónom 25%. Konkrétne tuším 6,98 bola cena. Tak, každé sme kúpali dve. Dievčatám sme samozrejme kúpili drink, ktorý bol nealkoholický. Áno, nealko Aperol. Lebo našim kompasom je cena. A to neukazuje vždy správne. Ďalej asi sme pokračovali na ubytovaní. Na ubytovaní sme sa naťapkali. Volala nás divočina McDonaldu. Zavretá je fontana. Ale Prečo? Tu je zabrána. A Dole nepúšťajú. prichádza ten problém, na ktorý... A to budeme riešiť a na čo, mieste. však to Ideme tam. nebude vidno. Aj tak je tam málo ľudí. No boli sme sa nájsť na McDonalde a vtedy to prišlo. Turek nás prehovoril. Všetky zaslali do Marekovi, bo nikto nechce ísť. Jedno pivečko, či vlastne dva pivečka za... 15 eur. Ale tak, tie pivečka ma dostali tam, kde som dnes teraz. Tam sme mierili celý deň, ale to nevideli. A Luigi veľmi dobre hral. Aj toto sa mi páči. Tatrovky tam čo? Tatrovky sa tam točili. Prvé baky. Aha. Prvé baky. Tatra P3P tam bola. A V3S tam bolo tiež. Trieska, keď ma chytila za rameno, to skoro... No a nič. Potom už hoši nechceli hrať. Zablahožali sme Veronike na rodininám. Marek zrobil očko. 12. Ideme do fontány, on zavárta fontána. Začína kropiť, takže nás bude Aha, diať. každý pondelok vyberajú peniaze a každý druhý pondelok je od druhej otvorená, lebo ju ráno vyprázdňujú a čistia. A asi teraz je ten druhý pondelok. No, tak by som sa zastrelil, keby ráno stanem tam na 7. Ale keď tam budeme, Ty tu máš dve kabelky? keď tam budeme hore, My môžeme ísť aj tam hore pozrieť. to tam malo ľudia. A poj ho. Poj. Je to fakt, je to na ňu. Poviem rovno. No nerob sami, tak my tu bývame. Tak tu hore je si koľko. No, Do prasa, sami sa točíme na jednom mieste. No. Interiérový výdor. To si zapamätáme tu, takže... Treba ti pomôcť? To našla. Marečku, jak ti chutí burger? No, predsa nám svíta najlepšie časy. Trošku sa rozvinieva. Morálka stúpla. Uvidíme, čo bude. Povríme. Otvor písky do korán. Ty chcel kúpiť to, vieš, magnetku som chcel kúpiť, že magnetku pre Anetku, ale taký stres som dostal, keď ste ho kliče. Poď tu za dievčatám, nie? Behaj!
Ticho, poď, jo. Poď, i tam ďalej, veď. Dávaj druhý rúbsak, to. Točíš? Usmievajte sa. Romantické fotky, Dodo, vystri sa trošku. Oprav si kapucu. Zvíjame na ruky. Nikolás. Wow, romantický pohľad. Dávaj mena. Vybavili sme chytro. Marek, idete? Počkaj, a ja chcem takú fotku. To čo, si zvládol? A ja toto nedám. Máš sa to váli. Točí? A my sme boli... Už sú tu ľudí, fest. Ale ja som si Marekom ešte, počkaj. Dievčatá, veď porozmýšľam, niekedy som tam. Je tam tú fotku. Tika, no. Oh, thank you. Ideme jeď, ne? A taký, aby všetci sme tam vyzerali. Je to pomaly klesne. Bomby face! Dobre, nekazíme vám proste. Máme? Také. Už budú pískať, že je to vyhazovať. Čau. Počkaj. A chcete aj jedno video, akože jak to jete? A veď sa musíš tešiť, Marek, aké to sladké. Ráno? Už je dobré? Aké si majú. Ne? Otrasné je to. Chutí. Ňam. Toto pamätáš? Dobre, to jak si tam nie to čo? Sono fiero, sono un italiano vero. Recenzia na finsko Jollibee. Hranolky, robené 15 minút dozadu. Nič moc. Meso veľmi dobré. Taká solidná šestka. Z mojej strany, keby to je teplejšie, tak by to bola divina, ale keďže to je zimné, tak 7. Bože. Čo? To fakt, Marek, sadnął na pisze. Każdy wie, co to znamena, to jest znamena. Pán, ale to je ty kokso vlaková stanice, nie jak u nás bola vrava. Pak už číslo 2 nevyšiel. Džihadista do šťaty. Ahoj. Goodbye, Roman. Liste číske potvrdili. Ideme domkov. Yeah. Lučovú, alebo to za tačky reže, tak 70 ideme. Za máte panka. A vy zakrište? Poči. Ale dobrý to je. Tu na to tak. Ja mám toľko. Kopnem silno. A isto. All passengers not to leave their luggage. La maschera prima di aiutare gli altri. I giubbotti di salvataggio Chi vai? sono situati in una tasca sotto il No čo? Kameruje. No čo, jak bolo? No úsmej sa. No čo, jak? Vítajme späť v realite. Čo poberťaci? Mama dovolila? Práve že nedovolila. Ja mu nedovolím.